Existuje jedna vec, ktorú si budete z Benátok pamätať viac ako ktorúkoľvek pamiatku a na ktorú vás nikto nepripraví. Schody. Strašne veľa schodov. Na každý jeden most je nutné výjsť a taktiež zísť po schodoch. A čím dlhší most, tým viac schodov. A mostov je tu asi milión. Takže ak budete mať po návšteve Benátok nočné mori o schodoch, nemusíte byť prekvapení. Cestou na námestie Svätého Marka prejdete totiž skutočne veľa schodov. Námestie Svätého Marka je veľkolepé. Samozrejme len pokiaľ nie je práve zatopené pod vodou. Námestie dostalo svoj tvar už v 12. storočí a jeho hlavnou dominantou je zvonica Svätého Marka. Veľa návštevníkov o tom nevie, ale táto zvonica sa v roku 1902 zrútila. Mestská rada však okamžite rozhodla o opätovnom postavení identickej kópie tejto stavby. Hneď za ňou sa nachádza neprehliadnutelná a zlatom vyzdobená bazilika Svätého Marka. Do podoby, ako baziliku vidíme dnes, bol kostol prestavaný v polovici 11. storočia. Hneď vedľa nej sa nachádza pomerne veľký Dožov palác. Doža bol v minulosti vládcom Benátskej republiky a toto bolo jeho hlavné sídlo. Veľmi známy a fotogenický je aj most vzdychov, ktorý spája Dožov palác s väzením. Ak sa s ním ale chcete odfotiť, musíte si na voľné miesto pre záber počkať. Keď si predstavím, koľko mostov a schodov mám už za sebou a koľko ma ešte čaká, tak sa vôbec nedivím, že jeden z nich nazvali mostom vzdychov. Verte mi, že po prvých 5 kilometroch budete vzdychať na každom z nich. Všetky zaujímavé budovy na námestí Svätého Marka však majú jednu vec spoločnú. Ak sa chcete pozrieť dovnútra, musíte si počkať v poriadne dlhej rade. Ale na to som už energiu naozaj nemal. Čakalo ma ešte veľa ďalších zaujímavých miest a rovnako dlhá cesta naspäť. Ale to už bude zase iný príbeh. Takže cestujte so žralkom a sledujte moje ďalšie videá.